Väčšina medveďov je opatrná a zvyčajne od ľudí utečie, ale malé percento stretnutí môže skončiť útokom. Prevažná časť zranenia je spôsobená medveďom reagujúcim v sebaobrane, pretože sa cíti ohrozený. Útok medveďa v Liptovskom Mikuláši v roku 2024. Kde sú? Utekajte, medvedide! Mesto vyhlásilo mimoriadnu situáciu. Ty pána. Kde ma to odkiaľ došiel? Dvom cyklistom sa v slovenskom bike parku priplietol do cesty medveď. Šťastie stálo pri nich a hroziacemu útoku sa úspešne vyhli. Prvý raz v histórii Slovenska bol natočený útok medveďa na fotografa. Išlo o skúseného fotografa prírody. Mal za sebou cca 500 fotení a natáčaní medveďov. Toto posledné sa mu takmer stalo osudným. Ako sám v jednom komentári priznal, keby mal tento medveď o 50 kg viac, tak v tom boji o život nemá šancu. Rozsah zranení našťastie nebol vážny. Tak to bolo na dnes všetko. Ďakujem za zliadnutie videa.